No, toto by sa Sosovi v živote stať nemohlo, pretože jemu stojí už od malička. No ja s ním mám problémy stále. No, keď bol malý. Čo? No, te. Ja som to pohľadil, sorry. Vera, ty si normálny idiot, ty nechápeš jednoduché narážky? Sa nečudujem, že nemáš frajerku. Arinovi nestojí vták, no a ja... Čo tu robíš tak skoro, moja? Zdeže, počúvam, ja som v šoku. Prepač. Ja celú ťa vymoskávam od hore až dole, joj. Ide ti na miestečko, nevine. Ale no, neskutočne, poď. Joj, ale predstav si, joj. Joj, Marčo, ty si nenormálny, ale no, neskutočne, joj. Ja už budem.